Segregujúc odpady sa nielenže staráme o prírodné prostredie, ale môže sa aj veľa ušetriť. Preprava segregovaných odpadov je o mnoho lacnejšia, preto čím viac ľudí sa k tomuto pripojí, tým sú väčšie možnosti zníženia poplatku v budúcnosti. Stojí za to, aby segregovanie odpadov bolo obvyklým zvykom každého z nás. Stláčajúc fľaše z umelej hmoty je možné ušetriť veľa priestoru. Musíme pamätať i na odkrúcanie uzáveru. Samostatne ho vyhadzujeme alebo zbierame na verejnoprospešné ciele. Obaly po syroch, jogurtoch a plechovky musia byť prázdne. Vyhadzujúc sklenené fľaše alebo poháre, je treba pamätať na to, aby sa z nich odkrúcali uzávery. Nemusíme otrhovať etikety.